Táňa úslovne pracuje na svojom veľkom tajomstve, ktoré dúfam teraz nám aj divákom odhalíš. Áno, presne tak. Tak ja som spravila vlastne ten 3D obraz, alebo živý obraz, ak sme to nazvali, v takej zmenšenej forme. Mm-hmm. A urobila som ho tak, že použila som starý rám. A ten rám sa dá použiť akýkoľvek, ale mne sa strašne také tie staré rámy páčia. Áno, má to svoju atmosféru, určite. Presne tak. Na to som spravila vlastne také druhé, ako keby dno, aby sa tie kvetinky mohli, tie rastlinky do tej zeme vlastne vysadiť. Takže som robila taký rám. Mm-hmm. Vlastne som podoprela a navrch som dala takúto sieť. Vlastne to je taká sieť, aby nám držala potom nakoniec tie kvietinky a samozrejme tú zem. Áno. Ono... Čiže v princípe oni sa rozrastú. Áno, áno. Koreňový bal. A ten vlastne bude oveľa širší, ako sú oká tej siete. Čiže vlastne nepadnú, aj keď bude vysieť ten obraz. Presne tak. Môžeme to aj na ústo, môžeme to aj rečiť, aby sa to, lebo to sa časom rozrastie. Dôležité je, že tento obraz vlastne nemôžeme hneď vešať na stenu, ale treba nejakú dobu počkať, aby sa vlastne stihli zakoreniť, aby nám nevypadli z toho obrazu, takže treba to mať v takejto polohe. Áno. Čo sa týka, vlastne ja som použila sukulenty. Uh-huh. Oni sú veľmi vhodné rastlinky na takéto niečo, kvôli tomu, že málo ich treba zalievať. Takže stačí naozaj, že potom ten obraz vesíme dole raz niekoľko týždňov, polejeme, necháme na chvíľku v noci napríklad, aby to stieklo a zase ráno môžeme pekne zavesiť. Takže vlastne robíme si takto do, napríklad tu nejakú dierku, dáme tam presne tento koreň, tam zatočíme, vložíme. Nie, tak toho tam opatrenie, aby sme ho teda samozrejme neporušili. Áno, áno. A vlastne... A to je celé. Takto. Presne tak to štýlom budeme robiť vlastne celý. Sa tvár ako zasadený. Áno. Dobre, takže ďalší. Nechcem ti narušiť nejakú koncepciu, máš asi ty svoj nejaký plán, čo z toho vytvoríš. Takže pokojne ty len sa ďalej. Ja ti len poviem toľko, že nie si zďaleka sama, ktorá tu vysádza, pretože za nami sa už rodí tvoja malá užitková hriadka.